Práve teraz som došiel z premietania druhého FNAF filmu a ja vám poviem, to bol absolútny banger. A dneska by som sa s vami o tom rád porozprával. Toto video bude rozdelené na dve časti. Prvá časť bude bez spoilerov a druhá časť bude so spoilermi, takže nebudete tam vedieť, keď budú spoilery, aby ste neboli vyspoilerovaní. Takže, prvá časť, bez spoilerov. By som sa chcel porozprávať o tom filme, že jak sa mi vlastne páčil, jaký proste bol dobrý. Za mňa druhý FNAF film bol o mnoho lepší, ale že o mnoho lepší než prvý FNAF film. Prvý FNAF film bol taký, že no dobre, akože dá sa, ale druhý FNAF film, holy damn, tak to bolo niečo. Atmosféra bola dobrá, jumpscary boli skvelé, ten príbeh bol o mnoho lepší než v prvom filme, postavy boli skvelé a všetko toto možné, o tom spojíme neskôr v tej spoilerovej časti. Strašne mi to páčil o mnoho viac než oproti prvom filmu, ktorý bol taký proste, nebolo to strašidelné úplne moc, akože vieš, v prvom filme tí roboti boli priateľskí a to není úplne akože, to není úplne strašidelné, takže nemyslím si, že proste prvý FNAF film bol dobrý, ale druhý FNAF film, to je niečo, keď dostal Shrek sequel, proste perfektný sequel. Prvý film, väčšinou sa hovorí, že prvý film je najlepší, takisto ako sa hovorí s hrami, že proste prvá hra je najlepšia, ale tu na to neplatí toto pravidlo, pretože podľa mňa druhý FNAF film bol úplná kinematografia, akože toto absolútna kinematografia, počúval som. Normálne, že to bola úplná pecka, akože. Až ma to bavilo pozerať. A pamätám si, že keď začínal film, tak som sa skoro rozplakal, keď som počul ten remix na to intro z prvého FNAF filmu, tak ja som skoro rozplakal, ty vole, a hlavne to intro, tak ma to až dojalo, že ja som skoro rozplakal, to bolo niečo neuveriteľné. Normálne, to bolo skvelé. A hlavne my sme išli na toto, my sme išli na nejaký Atmos, takže tam bol audio o mnoho lepšie a sme toho počuli o mnoho viac a lepšie sme to počuli, takže kamo, normálne, skoro som sa rozplakal, fakt, dvakrát sa skoro rozplakal pri tom intre. Prvýkrát som to zadržal, druhýkrát som to skoro nezadržal, ale ešte som to zadržal, to bolo proste insane. No a tu je koniec mojej Yap Session bez spoilerov a teraz začína časť spoilerami, takže dám vám 5 sekúnd, aby ste sa mohli prekliknúť na buď koniec tohoto videa, čož bude tu na čas teraz, alebo aby ste vypli toto video, jo. A takže poďme teraz na spoilerovú časť. Spoilery, táto bude spoilerová časť, takže ak ste na tento film ešte takže ako ste to videli, tak môžete to kľudne pozrieť. Ja som si tu spísal pár vecí, bolo tam strašne easter eggov, mne sa strašne páčilo, o tom sa určite tu na porozprávame. No a prvé, čo by som chcel sa povedať, je Five Nights at Candy's. Tam niekde, vieme, že na začiatku filmu bola referencia na Five Nights at Candy's. Neviem, či nájdem nejaký klip toho, ale keď nájdem, tak vám to určite sem dám. Teraz, ak sa pozriem na ten klip, tak som si všimol, že tam nie je len Fancy Candies, ale je tam dokonca aj Pop Goes. Nie vedľa Fancy Candies automatuje aj Pop Goes, čo je insane, ty vole. Ale proste, jak začínal intro, tak tam proste, jak začínal proste ten film, tak tam nejaké dieťa hralo na arkádach, myslím, že Fnakfur, 8-bitový proste Fancy Candies, takže to bol úplne insane. Ďalšia vec, čo mám napísanú, je Shadow Bonnie. Tam bola scéna s Shadow Bonnie, čo bola z mňa úplne že insane, akože Shadow Bonnie je, ja keď som to videl, tak som povedal, ja som mal veľa seba kamaráta, a keď som videl Shadow Bonnieho v tej jednej scéne, tak som bol úplne, že Shadow Bonnie, to bolo proste super. Shadow Bonnie, to je šialené. Ďalšia vec, Circus Baby. Ak si tam postrehli niektorí z vás, tak proste, jak mala Vanessa jednu z tých nočných môr, tak sa schovala Williamovi do jeho pracovne a sa schovala do takého šatníku, kde keď sa pozrela doľava doprava, teraz som si istý, tak tam bola Circus Baby. A ja keď som to videl, tak ja som nemal tušenia, že čo tam reálne robila. Ja som si proste vravel, že what? Prečo si tu na ty? Akože ja myslím, že tak, že som videl nejaké fotky, že tam bol, že robili Funtime Freddyho, alebo niečo také, neviem, či tam tiež nebol. Alebo som si to nevšimol, ale proste, keď som videl Circus Baby, tak som bol prekapený, pretože čakal som hocikoho, iba nie Circus Baby. To bolo akože úplne, že insane, akože najviac insane, čo to mohlo byť. To bolo šialené. A hlavne tá nočná mora, čo mala Vanessa, tak tam mala tak strašnú atmosféru. Ja som sa actually bál pri tej scéne. To bolo strašne dobré. Ďalšia vec je FNAF 2 maska. Toto je referencia na FNAF masku, kde proste Mike reálne hral FNAF 2 a jak za ním došiel Freddy, tak si nasadil masku a to, jak ho to odlákalo, to bolo strašne dobré, ale som sa cítil tak najväčší nerd, ty kokos tam, keď som tam bol. Proste ja som všetko videl, všetko som chápal, to bolo proste skvelé. Ďalšia vec, Michael tam actually v tom filme bol, áno, Michael Afton. Keď došla tá partička tých Ghost Hunterov, či čo to proste malo byť, proste tí, čo nahrávali na telku ten ich seriál, či čo to je, kde chodia na nejaké opustené miesta, tak proste ich tam privítal Michael,
ktorý tam robil strážnika. Oni si mysleli, že to bude Mike, ale bol to Michael. A ten Michael, na konci, ak zistíme, tak proste on proste chce pokračovať Williamovú legacy, neviem, ak sa prekladá legacy, ale proste chcel proste pokračovať jeho práci. A akože štýl, ten herec, jak zahral Michaela, to bolo strašne proste dobré. To jeho psychopatické správanie proste, celú dobu bol tam vysmiatý úplne a tak divne rozprával. To bolo strašne dobré, to sa mi strašne podspáčilo. Fakt, druhý FNAF film, no aj zobral to o level vyššie. Ďalšia vec na liste, čo máme, je MadPat ako Toy Bonnie. Áno, pokiaľ si náhodou nevedeli, tak MadPat daboval Toy Bonnieho. A keď som to, ja som celý film tešil na to, kým budem počuť Toy Bonnieho, jak bude rozprávať. A keď som počul MadPata, jak tam vypráva za Bonnieho. Jo! Hneď ďalšia vec, čo tu potom je It's Been So Long. Áno, presne takisto ako na konci FNAF filmu na konci prvého FNAF filmu hralo ten FNAF 1 song od Living Tombstone, tak v druhom FNAF filme samozrejme hralo It's Been So Long. To bolo proste strašne super. Ja som samozrejme hneď začal spievať, pretože ja viem text na spamäť. Ja viem text na spamäť a to bolo strašne akože insane, že počul som tam tú pesničku, akože ja som, neviem prečo som nečakal, že tá pesnička tam bude. Neviem prečo, to je reálne to, čo bude hrať na konci v tých titulkoch, bola myslím, že posledná vec, na ktorú som myslel. Ani som na to nemyslel proste, ja som sa iba tešil na ten film, a že to bude proste strašne insane. Ja som z toho strašne rád. Ako ďalšia vec je FNAF 3 linea, to neviem, či ste si vôbec všimli, ale na konci, keď to tí traja typci proste našli Williama, proste tam nejakej tej zadnej miestnosti, tak jeden z tých typkov povedal, že we found the real one. A ak viete, tak toto je to isté, čo nám povedal Fungi vo FNAF 3. But I have an even better surprise for you. You're not gonna believe this. We found one. A real one. You got something? Yeah, I think I found one. I think I found a real one. A ďalšia vec, čo sa týka FNAF 3, je tu aj good ending referencia. Keď ste už náhodou videli FNAF 3 film, tak určite viete, že na konci filmu tie duše vlastne ako keby postupia ďalej, proste idú do neba, chápeš? A to je referencia na to, na FNAF 3 good ending, jak proste duše tých detí konečne sme ich vypustili na slobodu a to bol ten dobrý ending, proste chápeš proste, dobrý ending. No a ako úplne posledná vec, ktorú by som rád spomenul, je ten battle na konci proste. Ten battle, jak asi o tom viete, tak na konci proste tí originálni animatronici z prvého filmu došli a totálne rozšrotovali tých animatronikov. Čož, neviem, som si teraz istý presne, či to teraz poviem správne, ale to možno je referencia na takúto jednu strašne populárnu FNAF animáciu, kde, keď sa nemýlim, tak Toy animatronici bojovali proti FNAF 1 animatronikom, alebo Vitra animatronikom, teraz nie som si istý, ale proste keď som to videl, tak toto mi to pripomenulo, takže to je úplne insane, no a to je všetko, čo som si zapísal, všetko, na čo ešte pamätám. Jo, ja akože, takedy by som chcel už robiť rozbor na celý druhý FNAF film, akože chcel som robiť rozbor aj na prvý FNAF film ako taký, ale proste ten nebol až taký zaujímavý, ale určite by som takedy chcel robiť rozbor na druhý FNAF film, keď náhodou nejak získam ho, určite nepôjdem. A ináč akože celkom divná vec bola aj to, že vlastne vo filme Mangle hovorili Foxy. Neviem prečo proste nehovorili Mangle, že proste je to Mangle a že proste vtedy ešte Foxy nebol, ale Mangle bol Foxy v tom filme. No dobre, tu končí moja spoilerová obsession, no a aby som to nejak zhodnotil celé, za mňa druhý FNAF film bol o mnoho lepší, ale že o mnoho lepší než ten prvý FNAF film, akože scenár bol skvelý, postavy boli skvelé, a aj keď išli animatronici do ulic, tak som sa bál, že to proste to bude zlé, že proste to je také ale nakoniec to dobre urobili. No ale tu už toto video ukončím, pretože už tu je poviem celkom dlho. Mne sa druhý FNAF film dosť páčil, úplne doporučujem, keď si to chcete pozrieť. Je to konečne porádny hororový film, že normálne sa u toho aj bojíte. No a jo, to bude všetko. Dúfam, že zatiaľ užívate FNAF nočný kalendár a my sa vidíme u 24. decembra. Šťastné a veselé!